Moje meno je Veronika Poklembová, som riaditeľka ETP Slovensko. Pôsobím tu na Luniku 9 už 5 rokov. Nachádzame sa na Hrebendovej ulici na Luniku 9 v priestoroch komunitného domu, ktorý je prvou stavbou vlastne v rámci projektu Budujeme nádej na Luniku 9. Myšlienka tohto projektu vznikla niekedy na prelome rokov 2016-2017, keď sme aj podpísali vlastne prvé memoranda o spolupráci s mestom a s mestskou časťou. A toto je vlastne prvý z tých výsledkov, ktorý môžete vidieť. Tento dom, táto stavba je prvou a v rámci projektu Budujeme nádej na Luniku 9 a nasledovať ešte bude ďalších 6, možno až 7 rodinných domov v rámci tohto jedného architektonického konceptu. Dobrý deň, som Anton Dertok, pracujem pre ETP Slovensko ako koordinátor svojej pomocnej výstavby. Je veľmi dôležité, aby ETP bolo priamo v komunite, kde pracuje. Jednak, čo sa týka samozrejme tie aktivity priamo s ľuďmi, ale je to ako geograficky bližšie, je aj bližšie ľuďom, aby aj vedenie ETP bolo stále v kontakte s problémami a s problematikou, aby stále sme vedeli odpovedať na potreby ľuďom. Stavebné povolenie na výstavbu prvého tohto komunitného domu sme dostali v auguste 2021 a odvtedy vlastne od jesene prebiehali práce na výstavbe. Spolupracovali sme na hrubej stavbe so sociálnym podnikom Košického samosprávneho kraja. Vlastne boli tam zamestnaní aj 4 mladí ľudia z Lunika 9, ktorí sa na tých prácach podieľali. Stavbu prvého domu sme realizovali v spolupráci s mestom, s mestskou časťou Luník 9 a s Košickým samosprávnym krajom a tiež vďaka podpore ďalších partnerov. Chceme s tým projektom ponúknuť lepšie bývanie pre ľudia tejto komunity a trošku zmeniť obraz sídliska.